také, že aby bylo vidět. Už natáčaš. Už natáčet. Arek, srž na to. Daj sud. Ja. Konečne. 6. sud. Ja jediný si zlomím nohu na tento, tak sa poznám. Toto je tam půl deci piva. A toto je 6. sud, keď rátam je minulý rok. Au! No ty, čo to bolí? Au! Jebe. To som musel zle kopnúť. Au! Au! Jak ho to mohlo neboleť? Au! Ten hrebeň musel byť dožralý jak hovado. Au! Au! Měl to kopnúť Peťo, lebo on není ožralý. Stopni to! Peťo není. Presne. Au! Peťo si ožralý. Pustí to tam. Au, nebíde. Boja pomeň jednu štísice komáru. Boha fakt už me úplne žerú. Hajdli. Ešte komáru. Komáru a bolí mňa noha.